Pre laikov osobný tréner odporúča, aby si rozdelili cvičenie na dve fázy. Ja by som doporučoval striedať to. Napríklad jeden deň si nehať kardio, ďalší deň cvičiť, ďalší deň kardio, ďalší deň cvičiť. A najlepšie pre nich, alebo nielen pre nich, ale aj celkovo, že ten trend cvičenia vlastným telom, vlastnou váhou. 100% základom úspechu vyšportovanej postavy je strava. Začínajúci športovci by si mali preto svoj jedálniček upraviť. Bez stravy človek môže spraviť, príklad poviem to laicky teraz, keďže je to pre laikov 200 brúšákov, nič to ani platné, keď nedodrží tú stravu. Strava je 80% všetkého. Dôležité je jesť jedlo s vysokým obsahom bielkovín a bez obsahu nadbytočných sacharidov. S cvičením je najlepšie začať už počas zimného obdobia. No pre tých, ktorí sa rozhodli zmeniť svoju postavu až teraz, tu máme niekoľko inšpirácií. Ukážeme si takých pár základných cvikov, ktoré sú možné cvičiť aj doma, keby si nám mohol opísať tento cvik. Tak samozrejme teraz cvičenec robí vlastne dreb na jednej nohe, ktorý sa dá robiť doma tým, že vlastne ten, kto to bude robiť, si dá napríklad nohu len na stoličku doma alebo na nejakú lavicu, urobí drepy, príklad môžeme to robiť na série 3x8 ľavou nohou, 3x8 pravou nohou, ale dôležité snažiť sa vystretý chrbát, koleno, aby nepresahovalo špičku pri tých drepoch a vlastne ako ten cvičenec ide dole, nadýchne sa a hore ako končí cvik, výdych. Cvičenie plank, respektíve deska po našom, je vlastne dobrý na celé telo, slúži, ale hlavne na stred tela. Hovorí sa tomu core systém, core precvičujeme. Je to core tréning, hlavne je zameraný na spodok chrbta, brušné svaly, vnútorné brušné svaly, tzv. Stabilizátory, ale je dobrý na všetko, lebo dôležité pri ňom je mať spevnený zadok, spevnenú spodnú časť chrbta, spevnené brucho, vlastne celý byť napnutý, dobre dýchať, zhlboka nádych, pusov výdych, stačí denne 3x po 30 sekúnd začať takto. Toto je najzákladnejší cvik plank. Posledný cvik máme na triceps, keby si nám popísal tento cvik, ako ho doma cvičiť. Takisto je to veľmi jednoduchý a základný cvik a veľmi účinný na triceps, stačí keď človek doma o postele alebo o stoličku, takisto 3 série. Tých 8 opakovaní na začiatok úplne stačí a hovorím, je to pre ľudí, ktorí nechcú cvičiť vo fitkách, tak to si doma zacvičia a precvičia celé telo. Takto.